Ale co z ľudia? Dneska tu nasážame, že... to radšej neukážem. Idem do rakety, nie nejako... Dobre, toto je ešte horšie. To čo je? Padni. Noob. Šrek, ide oheň. Nie som taký... Nie, ja musím utiecť, Dobre, idem dole. Nemám... Prečo skákajú stade? Si viete, že... Dobre, už prvá budova padá. Chlebaskmi. Čo bolo? To čo bolo? Sa to točilo. Vieš čo? Strčím tohto Messiho dole. Kámo, jak som ne... Ak sa nespevnem... Nie, ja tam nie som. Idem strčiť Messiho. How the hell you gonna oot snakes in the fucking lane? She ain't got no. Ale ako ma letí? Táto trpky na pokaraj vyhnutia. Poď. Okej, ide nejaká búrka, takže ja idem čo najvyššie, aby som zomrel. Bager! Nie. Musím ísť druhou stranou. Nechoj tam! Nechaj ma tam! Dobre. Ono aj to auto plesnivie. Počkaj, spadnem tú typkyňu. Rýchlo než ona skápala. Taká núbka. Dobre, ja idem dnuka. Dobre, ja asi skapínam, ale idem hore. Mne to je jedno, že skapínam, ale idem hore. Tomu veri, ja z tej veže niekoho dropnem. Tam je nejaká capkyňa s plienkou. Sa zdá, že tie schody idú tenšie a tenšie, ja sa bojím. Dobre, túto capkyňu ľahko strčím. Tu ide vlna, ja som si to není. A neskápal som. Dobre, ľudia, pomoc. Nie! Jediný môj cieľ je niekoho tu spadnúť. Ona nemá hlavu. Kde má hlavu? Ale ja nechápem ľudí, čo nechcú mať hlavu v Robloxe, to je proste hrozné. Čo? Nie! Neodpáľ ma! Nie! Pomoc! Tomu ver sliepka, idem za ňou. Ty čo sa tu pcháš? Ako vyliezol? Aha. Sandstorm je easy. Nie, nespadlo. To čo je? Niekto ma hackol. Dobre, takže skúsim tam skočiť. To je sopka. Či čo to je? Túto hru som ešte nehral. No, túto ako katastrofu som nezažil ešte. Come on. On sa líbol, on sa tak bojí. On je on pingne. Čo robí? To bola šanca. Hej. Viete čo, ja idem do krbu. Prš. Yes, on to sa neprší. Núbkyňa. Alinky. And we say bye bye. Ja som odletel. A to čo za hackerku? Jedno autíčko, je. Idem zraziť ľudí.
idem sem, hej. Tuto som safe. My sa proste kýveme. Nie! Kamo. Čo nás zabilo? Dobre, ja som zabudol, že natáčam, ale... Natáčam. Nikto neprežil, lebo to bolo proste hardcore. Takže ideme pred vulkánom prežívať. Ideme čo najbližšie, hej. Ja sa bojím. Nejdem tam. Asi nič nezabije. Hej, tu ma nič... To je asi koniec videa. Natočím aj ďalší čas, ak dáte miliard lajkov a cez